Takže krásny pohľad z hradu Gímeš. Ozaj výborný pohľad. Je to také pestré. Aj les. Krajina. Z najvyššieho podobná. Lebo sa zatáhlo. Myslíš za to chvíľočko? No, zatáhli sa, trošku mraky. Vidíš? Aha, sa dolina... ja tiež pozerám, ja som ho videla. Trošku sa to tam zatáhlo, vieš? Už ja som to videla, už ho nevidel. Ne, sa zatáhlo to trošku. Uh-huh. On je na tom výbežku, ale není to zaraz vidieť dobre. Ináč, ako dneska také počasie není až tak jasno. Není jasno, áno. Akože keby, áno. Že bolo, jaký... Inokedy. Počúvaj, na Lietave, keď sme boli, pred týždňom, bolo jasnúčko, ako len. Keď sa zatáhlo, vidíš, už to není vidieť. Aha, ja to neviem. Zmizol. No, zmizol. Zatáhlo. Bol osvetlený, vždy skali oni, keď slnko na ne dopadá, si jej tá nabíjala. On je hovorí, tam nemá žiadne morálne iné obora, ale v týto pivne sa tých hora. To bol on, nemohlo vidieť, čo skali. Lebo však on je len taká skala. To sú už len skala. Len také skaly, tam toho moc nebolo. Toto je napríklad, toto je... To bolo zaučané totálne. Také dosť ako... Ale, no to ešte sú. Tako ti poviem, ale to aj nebol veľký hrad. To bol malý hrady. Mm-hmm. Toto je veľký hrad.